Narodenie dieťaťa je vždy výnimočná udalosť. Ak sa však narodí v prvých dňoch nového roka, stáva sa prvým občanom mesta. Na prvého holíčana sme si ale museli trocha počkať. Sabine a Matejovi sa 8. januára narodil syn Vojtech Mikulášek. Čakali ste, že váš malý syn bude prvým holíčanom? Nie, nečakali. Keďže som rodila až 8.1., tak sme mysleli, že nás niekto predbehne, ale podarilo sa. Aké miery mal malý? Malý mal 3700 gramov a 50 cm a rodila som až po akutnej sekcii o 21.31. V piatok, 5. februára, malého Vojtecha slavnostne privítal primátor mesta v priestoroch tabačiarne Holického zámku. Vo svojom príhovore spomenul, že dieťa je dar, ktorý treba chrániť a že vo svojich deťoch máme budúcnosť. Privítať medzi nami nového človeka je vzácnou príležitosťou zamyslieť sa nad sebou samým. Všetci sa nadejame, že práve naše deti budú mať ešte lepšie možnosti, ako sme mali my, a podarí sa im dosiahnuť viac, ako sa podarilo nám. Po krátkom príhovore sa rodičia zapísali do pamätnej knihy a dostali okrem gratulácií kyticu a vecné darčeky. Čo prajete svojmu synovi do života? Tak určite mu prajeme veľa zdravia, šťastia a lásky mu dáme dosť. Tak samozrejme to zdravíčko a nech sa má dobre s nami. Ku gratuláciám sa pripája aj naša televízia. Malému Vojtechovi prajeme najmä veľa zdravia, šťastia a lásky, a rodičom veľa krásnych chvíľ strávených so synčekom.